A bolo to zrovna tak, že som si robil piču s fašistov, alebo išiel som nejaký set o bodybuilderoch a všetkých týchto čurákov, vole. Tak chlapec si potom neodpustil a keď išiel okolo mňa, tak si dal, vidno záleží, že drgol do mňa, takže všetci pri stole sme ostali, že A od toho momentu, že okej. Toto je skurvený podnik pre skurvených sedlákov. V tom Newspirite boli tí SBS-kari hrozný felas. Tam boli naši. Hej, to boli úplne, SBS-kari, že... ktorý ma pustil zadarmo na každú na akciu, lebo však si silné reči. Áno. A vedel pomene a vedel toto všetko, poznal ženu. Ja si nepamätal ani raz. Ale ty si jak hatala, vole. Teba si zapamätajú, až keď urobíš nejaký crime. Aj potom to bude veľmi mlhavý opis páchateľa. Ty si bol...